Čaute, tu som zase ja Eliška a vítam vás pri dnešnom vlogu, ako bolo na jazdeckom tábore. Najskôr sme skoro zabludili, lebo sme nevedeli, kde sa to nachádza, ale už tu sme zabočili spraviť na penzión a vidíme prvé stáda koníkov. Tu bolo jedno hore a jedno dole. Potom sme došli k dole ku penziónu, ktorý vyzeral takto. A už sme boli na izbe. Izba vyzerala presne takto, boli sme na izbe 6 a bolo nám tam fakt super. Tu je už žliebetko. Bohužiaľ, keď sme nemohli mať telefóny tak často, tak mám iba tieto videá, ale snáď sa vám budú páčiť. Video z poslednej jazdy. Tu už cválam a tu bohužiaľ sa už ide domov. Tu už sa lúčim s táborom a naozaj na tieto zážitky nikdy nezabudnem. Takže ja už som na ceste a ak sa vám tento vlog páčil a chceli by ste ďalší, tak ma môžete podporiť lajkom a odberom.